práve v tejto chvíli priamo na povrchu nášho tela môže prebiehať niečo ako, neľútosná mikroskopická občianska vojna. Áno, a väčšinou o tom vôbec netušíme. Presne tak, my zvyčajne vnímame kožu len ako taký pokojný statický štít. Ako obyčajné plátno. Hej, plátno, ktoré nás drží pokope a vlastne chráni nás pred vonkajším svetom. A keď sa objaví nejaký problém, začervenanie alebo nejaká vyrážka či šupina, Tak to inštinktívne bereme ako úplne povrchovú záležitosť. jasné, ako taký poškodený náter na stene, ktorý stačí jednoducho pretrietiť a je dobre. Lenže táto ilúzia toho statického obalu sa úplne rozplyne, ako náhle sa pozrieme na to, čo sa reálne deje na bunkovej úrovni. Psoriáza. Z hľadiska patogenézy ide vlastne o chronické, imunitne podmienené zápalové ochorenie. Čo si pod tým máme predstaviť? Hlavným problémom je tu hyperproliferácia keratinocytov. Keratinocyty sú tie bunky, ktoré tvoria základnú štruktúru epidermidy, hej? Áno, presne tie. A tieto bunky sa zrazu začnú deliť a množiť, no nezdravo rýchlo. Ako rýchlo? Extrémne rýchlo, ale to dôležité je, že to nerobia sami od seba. Sú k tomu donútené. Mhm. Mne to celé znie, ako by bola koža továrňa, kde ten manažment zrazu zavelí extrémne zrýchniť výrobu. To je výborná analógia. Ale bez ohľadu na následky však. Kto ale presne vydáva tie chybné príkazy? Tými defektnými manažérmi sú v tomto konkrétnom prípade T-lymfocyty. Jasná, imunita. Presne tak. Za normálnych okolností by mali zasahovať len vtedy, keď sa objaví skutočný nepriateľ, nejaký patogén. Ale pri psoriáze sa aktivujú bezdôvodne a začnú do okolia uvoľňovať špecifické signálne molekuly. Tie cytokíny. Cytokíny. Hej, konkrétne v materiáloch vidíme spomenuté TNF, interleukín 17 a interleukín 23. Takže TNF, IL-17 a IL-23. To znie dosť technicky. Znie to technicky, ale v praxi to nie sú len nejaké jemné signály. V kontexte bunkovej komunikácie je to doslova poplašný kobercový nálet. Čiže to je, akoby generálny riaditeľ rozoslal všetkým ten urgentný e-mail s textom: vyrábajte okamžite, všetko zrýchlíte, proste ide o život. Presne. A tie keratinocyty vo výrobe to bez debaty uposlúchnú. Dobre, ale čo to reálne urobí s tou fyzickou architektúrou kože? Musí sa to niekde prejaviť, že? No logicky. Ak sa množia mnohonásobne rýchlejšie, musia predsa zaberať viac priestoru. Stavom, ktorý sa odborne nazýva akantóza, Akantóza, čo znamená masívne zhrubnutie celej epidermie. Tá fabrika jednoducho potrebuje viac miesta na celú túto zbesilú produkciu. Čiže koža doslova hrubne. Áno. A to vedie k tomu, že tzv. Retelišty. Počkaj, čo sú retelišty? Sú to vlastne výbežky epidermie, ktorými sa táto vrchná koža ukotvuje hlbšie do dermis. Aha, jasné, ako nejaké piliere. Hej, a tieto lišty sa pri psoriáze výrazne predlžujú. Tlačia sa hlbšie do podložia, aby vôbec dokázali udržať tú obrovskú masu nových buniek. No ale tu sa musím zastaviť, lebo jedna vec mi tu fakt nesedí. Ktorá? Ak tá továreň chrlí tie bunky takouto šialenou rýchlosťou, logicky musí predsa utrpieť kvalita. Výborný postreh. Lebo normálna kožná bunka sa musí predsa zbaviť svojho jadra však, kým sa vôbec dostane na povrch, aby vytvorila tú mŕtvú rohovinovú bariéru. Presne tak, to je ten normálny proces dozrievania. Ale ak sú hnané nahor v takom zhone, stíhajú vôbec ten proces dokončiť? V materiáloch som narazila na termín parakeratóza. Znamená to, že bunky sú vytlačené na povrch tak rýchlo, že si nestihnú ani len, vybaliť tie kufere. Úplne presne. Nestihnú. A to je tá parakeratóza. Pri zdravom cykle bunka postupuje nahor v určitej fáze, obetuje jadro, sploští sa a stane sa z nej dokonalá tehlička tej bariéry. Ale tu sa to nedeje. Tento kritický krok prebieha v tzv. Stratum granulosum. To je nejaká stredná vrstva. Hej, lenže pri psoriáze táto vrstva často úplne chýba. Bunky prichádzajú na povrch nehotové a sú stále plné jadrových zvyškov. Čiže si naozaj nestihnú odbúrať jadro a zbaviť sa toho nákladu. Presne. Sú vyhodené na ulicu aj s tými kuframi. A tu sa to asi prepája s tým, čo potom reálne vidíme u pacienta na koži však? Áno, toto má priamy klinický dopad. Pretože tie nehotové bunky, tie zmätky s jadrami sa asi nedokážu normálne plynulo a neviditeľne odlupovať ako zdravá koža? Nedokážu? Zliepajú sa dokopy. Tieto zhluky tých nehotových keratinocitov s jadrami tvoria tie typické ostro ohraničené, hrubé, striebristé šupiny. Ktoré vidíme pri psoriáze napríklad na lakťoch. Na lakťoch, na kolenách, alebo často vo vlasatej časti hlavy.
Tie šupiny sú priamým, hmatateľným dôkazom toho, že ten bunkový cyklus stratil brzdy. Je tu ale ešte jeden taký morbídny detail z tej mikroskopickej katastrofy. Monroeove mikroabscesy. Aha, áno. Keď počujem slovo absces, okamžite mi napadne nejaká ťažká bakteriálna infekcia, hníz a tak. Znie to tak, to je pravda. Ale my sa predsa celý čas bavíme o sterilnom autoimunitnom probléme. Čo tam do pekla robia tie neutrofily, ktoré tie abscesy tvoria? Je to paradox, viete, ale dokonale to ilustruje ten obrovský zmetok, ktorý tie cytokíny spôsobujú. Čiže zase poplašná správa. Hej. Neutrofily sú za normálnych okolností úderné jednotky prvej línie, ktoré bežne reagujú na baktérie. Lenže tie cytokínové signály, no najmä ten interleukín 17, sú také silné, že tie neutrofily doslova oklamú. Aha. Presvedčia ich, že prebieha nejaká masívna infekcia. Takže neutrofily vtrme priamo do epidermisy, nahromadia sa v tej zhrubnutej rohovinovej vrstve a vytvoria tam tieto malé zhluky. Tie Monroeve mikroabscesy? Presne. A nie je tam vôbec žiadna baktéria, len čistý deštruktívny zápal z falošného poplachu. No, extrémne zrýchlená produkcia, kopa nehotových buniek a ešte aj zmatočné zásahy nejakej údernej jednotky. Krajšie by som to nezhrnul. Tak poďme teraz k tej druhej fáze nášho rozboru. Pretože od tohto chaosu sa presúvame k niečomu, čo pôsobí oveľa zákernejšie. Lichenoidné dermatózy. Áno. Čo ak tá imunita prestane posielať len nejaké plošné poplašné správy a namiesto toho začne systematicky popravovať konkrétne bunky, ktoré vlastne držia celú štruktúru pokope? A tu sa naozaj bavíme o lichenoidných dermatózach, pričom tým najvýraznejším reprezentantom je lichen planus. Lichen planus. Zatiaľ čo pri psoriáze bunky bláznivo rástli, tu vidíme cielenú deštrukciu. Imunitná reakcia je namierená priamo proti bazálnym keratinocitom s takmer chirurgickou presnosťou. Bazálne keratinocyty? A počkaj, to sú bunky v tej úplne najspodnejšej vrstve epidermis, že? Áno, úplne na spodku. Čiže to je tá hranica, na ktorej to celé stojí a z ktorej sa všetky ostatné bunky vôbec rodia. Ak zničíme toto, podkopávame základy. Ako ten útok pod mikroskopom vlastne vyzerá? A tu to začína byť extrémne vizuálne. Vyzerá to ako prísne organizovaná vojenská línia. Vytvára sa tam tzv. Pásovitý lymfocitárny infiltrát. Pásovitý infiltrát? Hej, čo je masívny zlúk lymfocytov bielých krviniek, ktoré sa zoradia do hustého pásu, presne na rozhraní medzi dermisom a epidermisom. Teda priamo na štátnej hranici? Priamo tam. A oni tam len nestrážia. Oni priamo a veľmi aktívne napádajú túto hraničnú vrstvu. A tento útok vedie k niečomu, čo nazývame vakuolárna degenerácia bazálnych buniek. Dobre, skúsme si to vizualizovať. Vojaci stoja v tesnej línii na tej hranici a doslova bombardujú tie základné bunky. Hej, bombardujú. A toto začína byť extrémne zaujímavé. Výsledkom toho bombardovania sú podľa prameňov tzv. Civatého telieska. Civatého telieska, presne. Znie to ako nejaký úžasný astronomický úkaz, ale ja tak nejako tuším, že realita je asi oveľa morbidnejšia. Čo sú zač? Sú to tie obete hraničného konfliktu? Sú to doslova mŕtvoly. Wow. Sú to apoptogické keratinocyty. Apoptóza je vlastne veľmi organizovaný proces bunkovej smrti. Čiže tá bunka tam len tak chaoticky nepraskne. Nie, práve že nie. Keď je zasiahnutá, tá bunka sa skrkne, jej vnútorné štruktúry úplne skolabujú a premení sa na také okrúhle, mŕtve teliesko. A to je to civatého teliesko. Ktoré zostane uviaznuté v tom tkanive. Patológovia ich vidia ako také jasné rúžové útvary. Doslova padlí vojaci tohto konfliktu. Ale počkaj, tu mi to klinicky prestáva dávať zmysel. Prečo? No ak lymfocyty likvidujú bazálnu vrstvu, bunky odumierajú, menia sa na mŕtvoly, prečo sa tá koža jednoducho neprederaví alebo nestenčí? To je veľmi logická otázka. Pretože keď sa pozrieme na fotky, ako lichen planus vyzerá navonok, vidíme presný opak. Vyvýšené, ploché, tuhé papuly. Ako môže masívne umieranie viesť k hrubým vyrážkam? Pôsobí to úplne kontraproduktívne. Na prvý pohľad hej, ale z hľadiska biológie je to čistý pud sebazáchovy. Aha, čiže obrana. Presne. Keď epidermis sa zaznamená, že jej spodná línia pod útokom a bunky umierajú, prepne do takého kompenzačného režimu. Čo to znamená? Snaží sa brániť tak, že na svojom povrchu začne budovať pancier. Nastáva hyperkeratóza, čiže nadmerné zhrubnutie vrchnej rohovinovej vrstvy. Takže to nie sú šupiny ako pri psoriáze.
Nie, tu majú bunky čas dozrieť, len ich je tam strašne veľa. Vytvoria takú mimoriadne tvrdú, zhrubnutú platňu a to je tá plochá, pevná papula, ktorú vidíme na koži. Čiže to je vlastne zúfalá snaha kože ochrániť to miesto masakru zhora. Presne, vybuduje nad ním kryt. Fascinujúce. A všimla som si, že tie papuly sú často opisované ako polygonálne a fialové. Áno, polygonálne a lividné, čiže fialové. To polygonálne si viem predstaviť. Majú také, ostro lomené hrany, asi ako kopírujú nejaké tie jemné čiary na koži. Ale prečo práve fialová farba? Má to nejaký súvis s tým zápalom dole na hranici? Má to zásadný súvis. Na tej hraničnej línii totiž nie sú len keratinocity. Sú tam aj melanocity. Melanocity? To sú tie bunky, čo produkujú pigment? Hej, melanín, ktorý nám dáva farbu koži. Keď je tá bazálna vrstva zničená lymfocytmi, tie melanocity sú poškodené tiež. A ten ich pigment sa doslova vyleje. Vyleje na kožu? Nie, práve že sa nevyleje von na povrch, prepadne sa hlbšie, do dermis. Tam ale za normálnych okolností vôbec nemá čo hľadať. Aha. A tomuto javu my patológovia hovoríme pigmentová inkontinencia. Pigmentová inkontinencia to znie akože fakt nepríjemne. Makrofágy, ďalšie bunky imunity v tej hlbokej vrstve dermis, tento spadnutý pigment pohltia. A keď sa my pozeriame na toto zhluknutie pigmentu zhora, cez tú hrubú zapalanú kožu, tak to opticky pôsobí fialovo. Áno, javí sa to presne ako tá modrosivá až fialová farba. Je to čistá optika. Wow, to je ako nejaká fialová optická ilúzia z pigmentu, ktorý padol do podzemia. A ešte to vraj strašne svrbí. Extrémne. Ten hlboký zápal vyvoláva úporné svrbenie, čo je pre pacienta často ten úplne najničivejší symptóm. Dobre, takže sme preskúmali paniku vo výrobe, to bola psoriáza, aj cielené bombardovanie hraníc pri lichene. Ale teraz poďme k tej tretej, asi najviac deštruktívnej fáze. K plusgierom. Hej, plusgierové dermatózy. Lebo tu sa bavíme o situácii, kedy ten autoimunitný útok priamo rozloží to fyzické spojenie, ktoré drží tú kožu vôbec pokope. To je už úplne iná liga deštrukcie. Doteraz to boli len poruchy rastu a zápaly, ale toto je zlyhanie samotnej adhézie. Zlyhanie bunkového lepidla. Epidermis predsa nie je len taká náhodná kopa buniek. Tie bunky musia byť prepojené pevnými proteínovými štruktúrami. Keby neboli? Keby neboli, čo by sa stalo? Koža by sa nám doslova zošmykla z tela pri silnejšom dotyku. A práve tieto kritické pevné spoje sú teraz cieľom autoimunitného útoku. Tak poďme sa na to pozrieť. Máme tu dve ochorenia, ktoré úprimne znejú pre laika úplne rovnako. Pemphigus a pemphigoid. Znejú, hej. Ale tie mechanizmy a to, ako ten plusgier na konci vyzerá, sú radikálne odlišné. Tak si skúsme pomôcť analógiou. Predstavme si epidermis ako takú stenu stehiel. Dobre, to je fajn prirovnanie. Jednotlivé kožné bunky sú tehly. A pri pemphigu tá imunita útočí na desmozómy. Čo si mám pod tým predstaviť? Akože sa jednoducho rozpustí malta medzi tými tehlami? Ako základný obraz to funguje, ale ten proces je oveľa aktívnejší. Desmozomy sú skutočne niečo ako mikroskopické kotvy, ktoré držia bunky spolu. Ale tá malta nezvetrá len tak sama od seba. Čo sa teda stane? Telo začne produkovať protilátky, ktoré sa vyslovene naviažu na proteíny v týchto desmozomoch. A ten zásah nespôsobí len prerušenie spojenia, ale tie bunky dostanú priamy signál, aby stiahli svoje kotvy dovnútra. Fíha. Tomu procesu hovoríme akantolíza. Akantolíza, čiže bunky úplne strácajú akékoľvek spojenie, odpájajú sa a stena sa začne drobiť priamo znútra. Áno, presne. A to asi vysvetľuje to, aký plusgier tam vzniká. Ak sa to drobí znútra, plusgier vzniká vo vnútri tej epidermizy. Taký intraepidermálny plusgier. Ktorý je plný tekutiny a tých voľne plávajúcich, odpojených buniek. To asi nemôže byť veľmi pevný plusgier, keď je z rozdrobených buniek, nie? Je extrémne krehký. Musíte si uvedomiť, že ak sa stena rozpadá vo vnútri, nad tým plusgierom zostáva už len úplne tenučká, poškodená vrstva vrchnej kože. Jasné, len striežka. Hej, a takýto plusgier potom praská takmer okamžite. Niekedy už len pri jemnom dotyku oblečenia. A ostanú po ňom bolestivé obnažené rany.
To znie hrozne nebezpečné z hľadiska infekcie. Je to veľmi nebezpečné. Bez liečby je pemphigus až fatálny. Dobre, to sme mali pemphigus, rozpad malty zvnútra, ale potom tu máme ten pemphigoid. Tam je to iný príbeh. Tam je útod namieraný na bazálnu membránu. Čiže ak zostaneme pri stene, tu malta medzi tehlami normálne drží, epidermis je kompaktná, Úplne intaktná, hej? ale imunita útočí na základy. Presne tak. Namiesto desmozómov medzi bunkami útočia protilátky pri pemphigoide na tzv. Hemidesmozómy v tej bazálnej membráne, A to je tá vrstva úplne dole. ktorá ukotvuje celú tú hrubú tehlovú stenu pevne k dermis, k tomu podkladu. Aha, čiže malta drží, tehly sú prepojené, ale zrazu zlyhá spojenie so základovou doskou. Tak to je ako keby prišiel nejaký brutálny výchor a nadvihol úplne celú tú kompaktnú stenu, celý dom od základov. Skvelý obraz. A tým pádom vznikne obrovská trhlina pod celou epidermizou a zaleje sa tekutinou. Subepidermálny plusgier. Áno, a keďže jeho strechu netvorí len nejaká tenučká poškodená vrstva, ale celá tá plná neporušená vrstva kože, Tak logicky musí byť oveľa robustnejší. Absolútne. Tieto subepidermálne plusgiere sú napäté, sú tuhé, pevné, nepraskajú tak ľahko ako pri pemphigu. rozumiem. Tento drobný posun v tom, či imunita zaútočí na maltu alebo na základy, úplne mení celú mechaniku toho ochorenia. Získávate tzv. Big picture. Je neskutočné, ako znalosť týchto mikroskopických detailov dáva ten celostný obraz. Zrazu to fakt nie sú len, nejaké 3 rôzne výrážky na koži, s ktorými idete k lekárovi. Sú to 3 diametrálne odlišné mechanizmy zlyhania tej istej štruktúry. Dnes sme vlastne prešli strašne dlhú cestu. Videli sme psoriázu, kde tie zmetočné cytokíny prinútili tú továrňu k zbesilej výrobe. Výsledkom boli len nehotové bunky. Hej, tie hrubé šupiny bez kufrov. Videli sme lichen planus, tú vojna proti bazálnym bunkám. Civatieho telieska? Presne. Padli vojaci a tá zúfalá snaha kože vybudovať si fialový, hrubý pancier. A nakoniec to najhoršie štruktúrálne zlyhanie je plusgier, kde sa rozpadáva buď malta zvnútra pri pemphigu, alebo sa otrhne rovno celá stena pri pemphigoide.